5 predností hotela Venosa Beach. Piesočnatá pláž priamo pred hotelom je ocenená modrou vlajkou. Jej kvalita je pravidelne kontrolovaná. Vstup do mora je pozvolný, vhodný aj pre malé deti. Je to jeden veľký pokojný záliv, čiže vlny tu určite nehľadajte. Každá jedna izba má výhľad na more. Veľkou výhodou je, že si nemusíte priplácať za sea view. Veľkým bonusom je ultra all inclusive lobby bar. Tak ste smední o polnoci alebo o druhej ráno, môžete si vybrať z veľkej ponuky perfektných koktejlov. V ponuke sú miestne, ale aj niektoré importované alkoholické drinky. Počas raňajok si môžete dopriať čerstvú ovocnú šťavu v neobmedzenom množstve. Novinka je vo Venose obrovský akvapark vhodný pre dospelých, ale aj pre deti. V detskej časti je veľký aquasplash park a v tej dospelej sú to vogány, ktoré vám fakt zdvihnú adrenalín. A či je hotel Venosa vhodný pre vás? Hotely osobne navštevujeme a radi vám poradíme.